Čau Špiro, to som ja David. Čau David. Počúvaj, že zajtra mám narodeniny a idem kúpiť teraz ako fiaško, tak povedz, ako by si chcel hrušku, malinu, čerešňu, slivku. V škole budeme piť. No a nie, prečo nejaký problém? Tak to či Fernet. Fernet, ty šive? Dobre, tak kúp barácku. Barácku? Dobre. Gazdová barácka. Gazdová barácka, ale vodka Nikolauská, dobre? No tá počkaj, tak jak ja toho, ja dobre, si ja pamätám. Jedno z toho vyber. Dobre, čau, čau. Čau, čau, díky. To bolo veľmi seriózne. Oh, the boys are slag, the best